Študenti meškali do školy a ľudia do práce. Vlaku, ktorý ich mal odviesť z Partizánskeho do Topolčian, skrížilo cestu osobné auto. 46-ročná vodička sa dostatočne nepresvedčila, či môže bezpečne prejsť cez železničné priecestie, vošla do kolaiska, ostala s vozidlom stáť, v tom sa spustila svetelná signalizácia a zavreli sa závory. Vozidlo bolo po náraze vlaku odhodené mimo železničnú trať a taktiež boli zlomené aj závory. Cestujúci z vlaku, ale aj okoloidúci sa na železničnom priecestí pred stanicou Partizánske len nechápavo pozerali, čo sa stalo. Asi to auto zachytil vlak, pravdepodobne. A keď cítili nejaký náraz? Nie, nič, len prudké brzdenie vlaku. Ináč nič neviem. A koľko bolo hodín? Bolo 7 hodín. Za 2 minúty 7 asi. Že ani som nevidela, len sme začali stať tuto a potom nám prišla povedať sprievodkynia, že tu budeme minimálne hodinu stať. Vlak sa skutočne pohol z miesta nešťastia až krátko po 8 hodine ráno. Následky nehody likvidovali hasiči, ako aj odťahová služba. Vodičke pri pohľade na poškodené auto a pomyslení, čo sa mohlo stať, do reči nebolo. Našťastie ku zraneniam nedošlo, keďže vodička stihla z auta ujsť.